Ahojte, ahojte! Vítam vás tu opäť u Amnézie. Užívateľskej módy The Old World Champer 1. Takže áno, mohli ste si všimnúť, že hneď po ukončení toho videa som si dal ďalšie, lebo som veľmi zvedavý, ako toto bude pokračovať. A či som vlastne nepretrhol len koniec alebo niečo. Takže som si to dal hneď takto. Lebo je to tu dosť interesting. A po tom útoku, čo sme videli, ty kokos. Oh my god. Tak ten halúzák, ktorý chodí. A to je vozíčkár. Dokonca. O bože, slepá ulička. A sakra. Aj. Koľko sú tady chodí vozíčkár. Bože, toho sme ešte nevideli. Ja sa bojím normálne aj prehľadávať. Keď tu ten hajzlík chodí. Dobre. Fúha. Si tam niekde? Chlape. No on tam chodí tam vzadu, tak to rýchlo prehľadám. Dobre, tu nič. Ani tu. Ani tu. Dobre, kde si? Tam. Dobre. Rýchlo. Dobre, tu tiež nič. Kde je? Bože, ja ho nevidím. Ty kokos, kde je? O, tam je. Tam je, dobre. Idem sem. Power of Bible! Čo je tu? Nech je tu niečo, prosím ťa, zaujímavé. Jejinko, to ja sa tady ešte zaseknem. No wow. Akože. To je hnus. Ty kokos. To je zadok. To je hnus. Ty kokos, to je zadok. Škoda. Mohlo to byť detaľnejšie. Slyšte. Ľudia medicejskí. Vítam vás tu opäť pri našom obrade. Za zničenie zla. Ako na začiatok si pripijeme vínom s krvou Ježiša Krista. Bože, on je niekde blízko. Tam je. Pripíme si na všetkých dobrých ľudí, ktorí do prčic pokazil sa mi stolček, ktorí majú radi tento život a nechcú, aby zlo pokračovalo vo svojich plánoch, v ktorých pokračuje každý deň a každú noc. Amen. O Padre na nebesách, jezuitský môj malý, Jezu Ježiš Maria, som sa zasekol, jaj. Problémy prichádzajú, Ježiš Maria, utekajme ľudia nazarecky, utekajme pred zlom tohto sveta. Ježiš Mária, kresadlo, našli sme. Ježiš. Kde je? Pokračujme v hľadaní. Nájdeme možno svetu. Trojicu. Partnersku.
Amen. Modlíme sa. Môj zlatý a Ježiš, roztomilý Bože, prečo si zoslal do tohto sveta takéhoto zlého človeka, ako je... Ježišmária, odpusť mi všetky moje hriechy, ktoré som spáchal... Ktoré som spáchal tento deň a v túto hodinu. Ježišmária, Bože môj. A otvor. Pane, ako skákava, on si tady chodí ako na nový rok. Čo teraz, padre? Čo vymyslíme? Nie je cesty von ani vnútra. Nie je nič, čo by nám pomohlo zahnať. Bože, zas tam lezie. Zahnať toto zlo. Fú, rýchlo otváraj. Nič, čo by pomohlo zahnať zlého vozíčkára späť do hlbín temnoty. Je preč? Nie! Pádre, otče náš, prečo si ho zaslal na tento svet, aby trýznil a škodil všetkému dobrému, čo na tohoto svete zostalo? Ó, ježinkote. Fú, ale čo teraz, vážne? Už vážne, lebo už začínam mať obavy, aby sme sa opäť nezasekli. Čo? Otče! Ježiš! Otče! O, panienko skákala, otče! O, ježinko, ten nazarecký! O, matko posvedceného syna, čo si zoslal na tento zem? Holy Bible! Ježiš. Ups, to bolo asi hlasno. Dobre. Ježiš, už mu šíbe. Normálne úplne ako mne. Ach, jaj, náš pes tu blavká. Ako zmyslov zbavený. Ipi. Holy Bible. Ježiš. Maria. Povedzte mi, ľudia nazarecký. Prčiť. Čo tu má? Laboratórnu nádobu. Ó, toto v kostole. Mňambí sa. Kokso. Á, kľúčik. Dobre, máme kľúčik. Iha. Telo Kristovo, duša Kristova, posvetený by celý chrám Kristov, všetko jaj. Doprčic, nie, preskočil, zvariť sa na zem teraz. Ó, to snad nie, bože, ty keď sa otočíš, tak ja ti pôjde vypáliť. Ó, dobre, otvor. Čo? Čože? Ó, dobre. To máme ísť preč? Preč kostola? Áno, dobre. Dobre. Tak máme nejaký kľúčik, nejaký cement od nejakého...
Ten kľúčik teraz musíme ísť využiť. Sem? Nie. Ktorá budova môže byť cementáreň? Toto je taká ošúchaná stará budova. To môže byť cementáreň. Hip. Nemôže. Dobre. Je by toto bola cementáreň? A to zase sa mi zdá, že nie. No. Čakajte, skúsim ešte raz. Hop, nič. Dobre, tak ani toto nie je ono. Tak, skúsime to dať sem. Jipi. Áno. Dobre. Výborne. Takže po modlitbe v kostole sme zistili, že sme mali získať kľúč od cesty von. Takže mne sa tento custom story veľmi páčil. Bol úplne bezchybný, bože... Iba že sa mi zdal, že bol taký... No, Jump One, áno, dobre, rozdelil to. Ale... Mohlo tam byť trošku viacej textov. Ale ten song, čo vytvoril, to počúvajte. To je výborný song. Vážne, ten sa mi páči. Tak to by bolo všetko a užite si túto pestičku. Uvidíme sa u nového Custom Story. Čaute, čaute. Mám si veľmi dobrý custom story. Na mne sa tiež páči. Užíval som si ho. Tak. To je všetko. Konec. Takže. Videli ste tú adresu, kde môžete ten track získať, tak si ho niekedy počúvnite. A hodnotenie dám do popisku videí, ako vždy. Tak, čaute, čaute.